pravda? Je. Keby si za mnou neprišiel a... Keby ťa Teodor nezbila. Keby tam práve vtedy nebola pani doktorka Kráľová. No a keby sme vám nespravili to CT brucha, tak by sme vlastne... Neprišli na to, že máte na nadobličke nádor. Ale nemusíte sa báť, je veľmi dobre ohraničený, čo znamená, že ešte neprerastol do ďalšieho tkaniva. Necháme si vás tu chvíľku na pozorovanie, urobíme niekoľko ďalších testov a pevne verím, že sa agresívnej liečbe úplne vyhnete. Prišli ste včas a my sme vás včas operovali. Takže bitka mi zachránila život. To je znamenie, že sme si súdení. Nie, Šimon. To je znamenie, že sme si kvit. Nechala som ťa a našla som si iného. A ty si trpel a kričal si, že chceš umrieť. A ja som mala výčitky svedomia, ale už ich nemám. To, že som ťa odmietla, ti zachránilo život. Teraz sme si kvit. Takže ma opustila? Nie. Darovala vám slobodu. Ty si zachránil jeho, ale on zachránil mňa. Pred tebou! Prosím? Ja som ťa videla. To ako, s akou silou a vášňou si ho kopal. Ty to máš v sebe. A ja s žiadnym tyranom nebudem. Preskočilo ti? No tak pozor, dobre? Ešte som policiu nevolala, ale ak sa budete takto správať, ja to veľmi rada urobím.